Autizmus chcem zaradiť medzi poruchy, na ktoré sa priznáva parkovací preukaz, lebo mnohokrát musia rodičia alebo príbuzní autistu zdôvodňovať, prečo je odkazaný na individuálnu prepravu, hoci sama perverzívna porucha vychádza z toho, že tento človek má narušené zmyslové vnímanie, komunikáciu a sociálne začlenenie. Taktiež u autistok je to rovnako príspevok na opotrebovanie šastva, kde viacerí rodičia teda avizujú, že im nechcú schváľovať, pretože naozaj dieťa dobre vyzerá, aj pri posudkovej činnosti sa správa normálne a nechcú im veriť, že tieto deti majú obstandardné správanie, majú rôzne formy poruch správania, kde si napríklad častokrát pri záchvatoch zúrivosti trhajú šaty. A naozaj častokrát to opotrebovanie šastva je reálne súčasťou života rodiny, kde sa nachádza autista. Ďalej chcem zaradiť medzi poruchy psychického vývoja Aspergerov syndróm. Chcem tiež, aby sa autizmus rozlišoval podobne ako schizofrenia, kde delíme na ľahkú, strednú a ťažkú poruchu. Ja by som určite chcela pozbudiť všetkých kolegov v rámci pléna, aby naozaj zvážili môj pozmeňujúci návrh, ktorý vychádza z praxe. Skutočne autizmus, Aspergerov syndrom je naozaj veľmi zložitá a komplexná diagnóza a je potrebné, aby sme jej venovali dostatočnú pozornosť aj v rámci legislatívnych procesov. Konštatujem, že návrh nebol schválený.